Ahojte, dneska sa porozprávame o takomto mini robotovi. Obsahuje jednu postavičku a kopu dielikov. Tak, prvý sázok. Ako som si ho vysypal. Tak, máme tu jedného panáčika, čo ovláda celého robota. Potom vrtaciu časť ruky, bok a potom chytacie toto. Tu vie sa aj strieľať a tu sa vie ohýbať. Pozriem to Tak. všetko, môžem pozerať. Potom, tu je zvyšok robota. Ako vidíte, tu má plameň modrý, tu sa dá otvárať, tu má ísť panák. Potom, tu je špeciálny vysávač a tu sú nohy. Nohy sú ohybné. Tak, a takto to vyzerá, keď je to celé dokopy spojené. Tak to dlouho natáča. Vidíš? Pauzneme, ako niečo ti chcem povedať. No. Tak, takto to vyzerá náš robot. Keď je spojený, počkajte, tu sa to veľmi rozpadáva. Takto vyzerá náš robot. Keď je spojený celý. Môže sa tu toto tak a vysunúť ruka. Poďme to, Môže ja chytať veci. máme pauznec. Píp. Píp, pop, pap. To je náš robot, rozpadáva sa celý riadne. Píp, speciálny vysielač. Píp, nohy skrčiť. Píp. On potrebuje vystúpiť. Tancujeme. Tancujeme. Tak. Zasunúť ruku a vysunúť veták. Píp. Super. Oheň na veľkú rýchlosť. Aj vysávaš. Dovidenia.